Jo, jdeme rovnou a dneska tu budeme hrať Bravko. Áno, dobre ste videli, dneska tu budeme hrať Bravko. A ešte strašne by som vás poprosil, keby ste mi dali like a odber. Strašne by som chcel, aby ste mi dali like a odber. Veľmi by mi to pomohlo z prázdniny. Chcem dosiahnuť takých, cez tento mesiac chcem dosiahnuť 20 až takých 30 odoberateľov. A cez celé prázdniny 50 odoberateľov by mi stačilo. Takže veľmi by som vás poprosil o odber a like. A nezabudnite zdieľať kamošom tieto videá. A tak sa mi budú akože, nepoviem čo, lebo potom by to už bolo akože, každý by to prezradil každému a potom by to už bolo na nič. Takže, vrátime sa k tomu videu. A keby ste si ma niekto chceli pre Brawl Stars, moje ID Vavro32. No, presne tak. Nie, to je moje, toto, v Robloxe. V Robloxe mám Vavro32 moje meno, aj tam sa im napredajte. Moje ID je Vavroskibidi. Vavroskibidi moje ID. Pozor, Drako. Nie, to nie je Drako, neviem, jak to je. Nie som dobrý akože s Bravkou, ale má dobrý brawlerov. To nedáš. Ježiš, pustím je? No, jak sa ma zľakol. No, vidíte? Ja sa každý boje mám Lily. A Lily je dobrý brawler. Joj, showdown. Joj, nie. Nie, oni majú fakt takého brawlera na hovno. Super prehľad. Aspoň druhý. Aspoň plus 7. Lebo strašne by som sa mať, ale len nemôžem. Ešte vám ukážem svojich brawlerov. Dobre, tak. Aha, to je môj friend Denis Klima. Denis. Domino Rečičky. Tvoríme si, za chvíľu budem Broka. Dobrá. Toto sú moji brawlerovia. Nita. Na gadžetke. Shelly. Akože by mohla byť na hypercharge, aby ste vedeli. Colt normálny. Hrám si aj vyupgradujem. Colt je dobrý. Dobre. Takže aj Colta budem mať. Počkajte, hej. Na Colta sa mi zdá, že mám 2 skiny. Sa mi zdá. Nie, 1 skin. Hej, 1 skin mám na Colta. To je škoda. A ešte máme na El Prima skin. Taký halloweensky. Takže ešte čo by som len tak ukázal. Akože, ešte by som chcel, že aj na Darla mám skin. Len tak. No backy. To vypadlo len tak. Zrelky. Rico. Najsilnejší Bo. Na gadžetke ho budem mať. Edgar. Pier. Budem ho mať na gadžetke. Mortis. Budem mať ho asi na gadžetke. Asi. Neviem. A Brawler. Lily. Čo budem mať na gierke. Akože Bull je dosť dobrý. Aj A-Bite. Takže ešte zahráme 2-3 kola a ukončíme video. Ešte raz. Cez prázdniny by som sa dosiahnuť cez tento mesiac 20 odoberateľov 30. Cez celé 50 prázdniny. No. Grifa s tým mám. Grif upkuje. No, prehral som. Lebo Grif upkuje. Dobre, neupkuje. A Grif akože nie je až taký akože zlý. Jak Selina. Dobre, akože celkom Grif. Jak som akože proti nie. No ma neser ma. No jak sa ma, bože, 2 proti 1 mám takého dobrého brawlera. Taký istý s takým asi s tým skinom. Nech tam pozabíjajú. Ježišku. Ja budem s Grifom chodiť. Bo Grif, nie, mňa vidí. Dobre, už ma nevidí. Dobre, speeduj Grif, speedy. Akože sme nebezpečenstvo. Nie.
A ja tu nás prejujem, že vyhrali sme. No prehrali. Aspoň štvrtý. Super, happy. No. Takže tým, kto by ste si ma chcel pridať v Robloxe, tak moje meno Vavro32, budem vám akceptovať každého jedného. Super, prehrali sme plný. V každom týme je Mythic alebo Legendary Brawler. Tam je Spike. A potom tam je, že toto. Ali. Super, to by. Veď tu bum prídem, na čo strieľaš. Vychod dopredu. No, nech niečo úplne tam vyletie, tá to zabijú. Ju zabijú. By. Prehral si. Počkaj, oni sú akože spolu? To som nevedel, to som zabudol. Oni nie sú spolu. Nie. Nie, serma. Nie, kamo mňa dal dole. Sátana. Dých, ja tu neexistuje, tu nie som sa vypáril. A by tam leží. 10 z 10. No. Dá sa furt hrá, akože nie je gambler. To iní sú gambleri, ale tých vám nepoviem. Spike je proti nám. Spike s Ali. Boli proti nám. Prehrali sme. Crow. Free. Takže. Crow není zlé. Crow není zlý ako Shelina alebo Poco. Crow je Legendary Brawler. To sme akože mohli byť druhý alebo showdowne, alebo druhý alebo prvý, alebo tretí, alebo posledný, že teraz to nájde dajaká atomová. Kaze, Ali, Kenji. Veď bum, prídu, rozbombardujú tu server nám. A budeme posledný, prvý, happy. Nie, to Dynamite, v porádku. Pekne. Diktuj, jak malo ušlo, nás. Teba fakt dal? Nie. To som ako neočakával, že tak vybehne proti mne. Tretí. A ten Gas je akože dobrý. Gas je dobrý brawler. Takže ešte toto bude posledné kolo, ako ukončíme video. Dúfam, že ste pokojní, že také krátke videá. Asi hej. Asi nie. Chceli by ste akože livestream. No, super. Naša ostáva. No, super, tu sme prehrali. Už mám v týme Ali, ale proti mne je Kazia, Spike a Ali. Možno Spajka. A keď sme mali jednu takú súťaž s Denisom, Dominik Čínsky, no tam sme mali, že vybrať obchody. Ja som vybral, že drogeria, tabak a toto. Drogeria, tabak a Bila. No. A my sme si kúpili najhoršie veci. V tabaku si Denis kúpil takú hračku za 1 euro. Veľmi malú. Predražené. No, paper. Ja som si kúpil mandarinkový džusík. Na 10 vynikajúci. Neviem prečo, ale chuťil mi. Dobrý bol. A toto. V drogerii sme si nič nekúpili. Bolo tam akože... A toto od drogerii, tam bola Spike voňavka. Ako sme uvažovali, ale to stalo 10 eur. Spike voňavka. Neviem, ako vyzerá, akože Denis chcel vyskúšať, len tam tá pani pridavačka. Ali, Kaze, Ali. Čo? Ty si namakaný tým, že keď má každý Ali. Kam to má plný každý Ali. Fakt. Taký tým som nabuchaný nikdy nevidel, že Ali, Kaze, Ali. No super, Kaze už je tu. Skôr som dal dole Kaze. No to jak ma dal skadiaľ, kde? No, 10 z 10.
No a toto video ukončíme posledným kolom, kde aj tak budeme minus 1 dostaneme. To už nemám radšej komentovať, že dostávam minus 1 za každé kolo. Takže radšej si ma nepridávať zavrnul, no pridávať, alebo akože chcete dostať nejaké akože dobré veci. A na grupu budem rozdávať samé dobré ovocie. Napríklad teraz mám Aurora, kiwi a aj mango. Mám akože zlatú Ember Lily. Akože sorry, ale akože nemám také dobré veci. Niektorí už majú Sugar Apple, Moonlight, Sugar Apple, Aurora, Galaxy, Alien, Choco, Frozen, Rainbow, Gold a také vzácne veci. Winstruck, tak nemám. Vet, vôbec. Jezušky, to jak tam vybehol. Malo HP, ale to by som ho nedal. Showdown. Brock a mám Vikali. Brock a Rigon, to sme v prdeli. Speedy musím dávať inde. 4, 3, 2, 1. Teammate! Teammate is busted! Keď ho nebude ho dajú tam. Jezušky. Toto, neviem jak hrá. A som plus 7, no a na toto video by to bolo všetko. Takže veľmi strašne by pomohlo, keby ste mi dali like a odber, takže čus! Bom.